budeš niekedy v nejakom fajte? Že sa idem do klietky mlátiť s Vláďom do oktagonu. Vysral som sa strašne, strašná apokalypsa, že mne vtedy začalo vitiligo. Keď si načas studuješ psychosomatiku a všetky tie veci, tak to máš presne, že príčiny a riešenia. Ale že toto je spúšťač vitiliga? Trénuješ už na Vláďu? Nemáte trošku drobné niečo? Ale je tu jeden kráš. No? Kráš nevie o tom, že je kráš? Nevie. To už nikdy nebude môcť byť moja žena teraz. Instagramy hovorí, že nedopol. Práve sledujete Behind the Instagram od Európy 2. Ak vás tento format baví a chcete nás podporiť a vidieť ďalšie nové diely, tak kliknite na tlačítko odebírať tu dole pod videom a zanechajte nám tam aj nejaký komentár. Takže poďme na to. Takže prvá otázka sa opakuje pre každého ako jediná. A to je, že kedy si si založil Instagramový profil a či si nejak tak vybavíš, kde si sa nachádzal v rámci svojho YouTube pôsobenia v tej dobe? Fú, to je otázka. To bude asi tak 8 rokov dozadu. Spája sa mi to so začiatkom môjho vzťahu, ktorý už neexistuje. Viem, že moja bývalá priateľka povedala, že daj túto peknú fotku z Budapešti na Instagram. A ja, že čo je Instagram? Prosím, čo je Instagram? Že to je nejaká hlúposť. Takže asi tak 2014. A vtedy som sa ešte primárne vôbec ani neživil YouTubeom a veľmi málo som robil YouTubeové videá. Vtedy som bol primárne študent, keď som si dal prvú fotku na Instagram z Budapešti. A jak vnímaš Instagram v rámci toho, že si cestovateľ? Uh-huh. Mnoho cestovateľov ten Instagram ako fakt má vybombený a je to pre nich podstatná vec, tak jak to máš ty? Áno, no ja som veľký kritik sociálnych médií. Podľa mňa je to, hovorí sa dobrý sluha, zlý pán, vždy to pokašľam. Dobrý sluha, zlý pán. Veľa ľudí je podľa mňa na tom závislých. Celkom to možno deformuje realitu podľa mňa, hlavne pre mladých ľudí, ktorí nemajú možno sebavedomie. A robí ich to podľa mňa veľmi nesebavedomým, pretože na Instagram si každý dáva tie filtre, každý je strašne krásny, každý tam má vybielené zuby, baby tam majú veľké prsia, boky sú už softvery, kde boky sa vedia zúžiť. Čiže toto je podľa mňa zle na Instagrame, ale pre mňa ako tvorcu je to super podporná platforma, takže keď vydám video, tak vždy, ja neviem, 60-70 tisíc to vidí, ľudí vidí na storke, takže vie vlastne kliknúť na ten link a zvyšuje sa mi reach. Takže ako podporná platforma pre tvorcu je to super, ale ľudia by si podľa mňa Instagram nemali by byť závislí, mali by si to nejakým spôsobom korigovať ten čas na tom. A hlavne mladí ľudia by si mali uvedomiť, že to nie je úplne realita. Lebo storky, posty, všetko sa dá editnúť a človek nevidí, že je to editnuté, že je to nejakým spôsobom zmenené, tá Jasne. Realita. Stretáva sa s tým často, že tí ľudia, ktorí tiež fungujú na sociálnych sieťach, ktorých poznáš, že často takto ohýbajú tú realitu? Stretol som sa s pár ľuďmi, väčšinou sa im následne začnem vyhýbať. Nemusíš menovať, mňa zaujímavé to konkrétne situácie, iba že čo napríklad bolo také najhoršie, čo si videl? No jasné, proste nejaká influencerka, s ktorou som točil, tak sa odfotila a hneď to dala do nejakého programu. Kde si proste upravila, neviem, oči, upravila si pleť a to je proste hrozné. OK. Teraz ti vyšla nedávno tvoja druhá kniha. Uh-huh. Ja prečítam to intro, ktoré tam máš k nej. Hej? Kniha sa volá teda, že ako neprežiť mladosť, príbehy príšerných rozhodnutí. A je to súbor poviedok inšpirovaných neobyčajnými príbehmi autorovej šialenej partie kamarátov. To, čo sa začína ako nevinná školská výmena zberateľských kariet, sa postupne zvrháva na burlivé alkoholické excesy a končí sa absolútnym drogovým delíriom. Ja viem, že ty tie knihy trošku tak akože prifarbuješ, že nie je to úplne vždy 100% ako realita. Kto neprifarbuje zase? Jasné. Tie dve veci, hej, mám to tu vyznačené, burlivé alkoholické excesy a tie drogové delíria, hej. Jak veľmi je toto real, teda, keď vravíš, že sa snažíš byť real? Tak to je veľmi real. Akože samozrejme, že tá kniha, všetky tie poviedky vychádzajú z niečoho, čo sa stalo, takisto ako moja prvá kniha. Je to real samozrejme, sú to veci, ktoré som ja so svojou šialenou partiou zažil. My sme mali My sme sa stretli veľmi zaujímavé individuá na strednej škole a následne aj na vysokej škole. Všetko aj Slováci sme sa stretli na vysokej škole v Brne. No a
to bola tak bláznivá partia, že jednoducho my sme povystrájali také veci, že som si povedal, že toto treba spísať a dať vedieť svetu, lebo niektoré tie veci boli vtipné, niektoré boli úplne katastrofálne. Povedal som si, že je to tak unikátne, tie príbehy a celá tá partia, že to dám jednoducho na papier. A to sa aj stalo. Musel si pri niečom povedať, že toto už je too much do knihy? Niektoré príbehy tam nie sú v tej knihe. Také tie úplne najhoršie tam nie sú. Tak možno vyjde tretia kniha, ale tá pod pseudonymom. A čo je také akože, iba keby si vám predstaviť, čo je také akože už nezverejniteľné podľa teba? Kde je tá hranica? No napríklad, to samozrejme nepoviem úplne explicitne, ale... tak napríklad na dovolenke v Kolumbii, neviem, či by som mal pokračovať, na dovolenke v Kolumbii. Tak videli ste Narcos, no. Videli ste Narcos a potom, no dobre, radšej nebudem pokračovať. OK. Aké bolo tvoje najhoršie rozhodnutie v živote? Najhoršie rozhodnutie? Tak to boli také jednorázové blbosti, že som užil nejakú substanciu, povedzme, a bolo mi potom zle z toho nejaké dni až týždne, ale... A keby máš porovnať nejaké substancie z Južnej Ameriky a z Českej republiky, tak je to asi zásadný rozdiel. To som netušil, že o tomto sa budeme baviť, ale... Bože, to budem vykreslený jak úplne nejaký bulo. No samozrejme, že je tam rozdiel. Ako si spomínaš na reality show Mojsejovci? Fúha. Pretože pri podpisovaní knihy, wow, aby som to ako ujasnil, tak si hral titulnú skladbu na live streame. Neviem, či si na to spomínaš. Áno, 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 áno. Ja si to veľmi dobre spomínam tú show. Ja by som vedel ešte dokonca vymenovať väčšinu tých súťažiacich. Lebo to bola, neviem, či to náhodou nebola prvá reality show na Slovensku, prvá show tohto druhu na Slovensku. Vyvolení boli až potom? Vyvolení boli podľa mňa až potom. Minimálne viem, že Braňo Mojsej dlhé roky aj doteraz tvrdí, že oni prišli ako prví s týmto konceptom, ale on tvrdí mnoho vecí, takže na to sa treba vždy pozerať trošku s nadhľadom. Ale tak ja som vtedy mal koľko? Ja som možno mal, že 10-11 rokov, takže vtedy som stále pozeral televíziu. Neviem, či som vôbec mal počítač vtedy. A proste bavili sme sa s kamarátmi na veľkých prestávkach vždy o tom, že čo sa tam stalo, lebo tam sa dramatizovali veci, ako v reality show sa deje, a pre mňa to bolo niečo úplne nové a extrémne, čiže pozeral som Mojsejovcov. Kto bol tvoj obľúbený účastník? Keď si spomínaš na všetky. Obľúbený účastník? No. Ne, asi Papula. Papula? To bol, to si ho nepamätám. Papula. Papula bol taký Papula. Taký bol obyčajný nejaký chlap z nejakej dediny alebo čo. Rozprával furt nejaké hlúposti. Žiadny Versace, nikto takýto. Aj Versace, on sa ináč volá František Cabrhel. Jasne, vidíš, jasne. Takto dobre si to pamätám. A dokonca bol s Norou aj vzatý. Oni no, boli to bolo nejak na oko, kvôli nejakým biznisom. Áno, áno, kvôli biznisom. Však ona sa tak stále podľa mňa nejak volá. A Nora Cabrheľová, no, áno. No. Kto by to bol povedal, že sa tu dnes budeme v Prahe baviť o Nore Cabrheľovej. Každopádne sa pýtam z toho dôvodu, že presne ak ty ako dieťa si to mal rád, bavili ste sa cez prestávky a tak, tak dá sa dnešným deťom vyčítať, čo mnoho youtuberov z tvojej ešte generácie vyčíta, že majú radi Likehouse a tieto rôzne veci. Samozrejme, že nie. To je to isté. To je absolútne to isté. Ja kebyže mám 10-11 rokov, tak pozerám tiež Likehouse. Ale mám 28 rokov teraz a pozerám sa na to už s nadhľadom, robím komédiu, živím sa tým, takže môžem si z toho robiť srandu. A myslíš si, že tieto veci naberú nejakú váhu aj po tom čase? Že teraz o tých Mojsejovcoch sa to tak hovorí, že to bolo akože legendárne, hej? A takto myslíš, že aj projekty ako treba z Likehouse a takto sa budú tak titulovať? To neviem. Myslím si, že nie, lebo je to ďalšia z reality shows. Ale Mojsejovci boli tí prví. Superstar, keď prišla, to bola prvá séria Superstar, veď to sme určite všetci pozerali. Prvú sériu Superstar, to viem všetkých vymenovať, aj ako vypadávali. Čiže to bolo niečo úplne nové, čo v našich životoch slovenských dovtedajších nebolo. Takže to malo úplne taký iný šmrnc. Ale toto je len ďalšia reality show. Teraz Likehouse bol, je teraz Survivor, neviem, či to môžem hovoriť.
Asi, hej. A potom bol tento... Love Island, čiže teraz to je jedna za druhou, farma a všetky Jasné. tieto, čiže... A ty si nebol pozvaný niekedy do niečoho? Bol som. Hej. A môžeš povedať do čoho? Bol som pozvaný do Survivora. To som si tak vraval, že to je niečo tak akože pre teba a prečo si to odmietol? Mám miliardu iných projektov, ktoré ma bavia viac. Takže si myslíš, že to nie je pre teba cesta? Vôbec. To je proste televízia, kde musím robiť niečo, čo mi povie nejaká autorita, nejaký režisér. Postrihá sa to tak zvláštne, nie, fakt nie. Myslíš, že tvoji fans by ťa ako za to odsúdili trošku? Ťažko povedať, ale ja sa snažím byť čo najviac real a tu by som asi nebol úplne že sám sebou a bolo by mi to dosť proti srsti. Máš pocit, že táto doba dáva priestor aj vďaka týmto show s mnoho ľuďom, ktorí si ho ako nezaslúžia? Alebo... Nie, môžem povedať, že nezaslúžia. Dáva samozrejme priestor mnohým ľuďom na popularizáciu. O tom žiadna. Len si treba potom uvedomiť, že keď ich takáto show spopularizuje, tak v akých očiach ich spopularizuje? Spopularizuje ich v očiach ľudí, ktorí sa pozerajú na takéto shows. A to neviem, či by som úplne dokázal preglgnúť pri svojej osobe. No ty, ako čo si ťa tak ako trošku, ako ja ťa vnímam, tak som mal pocit, že aj v minulosti, ešte keď si sa snažil tak viac preraziť, ak si skúšal, že čo robiť a čo zafunguje, čo nie. Takže v tej dobe, keby ti niekto niečo takéto ponúkne, tak nebol by si taký hladný za tým, že rýchly úspech? Asi nie. Ja som vždy chcel ísť svojou cestou. Ja som vždy chcel mať zahraničné publikum. Vždy som chcel robiť tú komédiu a travel veci svojím spôsobom. A vedel som, že to možno nevíde. Ale zas, ak by som skúsil nejakú reality show tohto typu, možno, že príde nejaká v budúcnosti, ktorá ma osloví o mnoho viac, ale ak by som išiel do reality show tohto typu, tak by som asi zvracal nad sebou. OK. Takže prvá rubrika. Takzvané 5-krát Google. Keď si niekto aktuálne zadá PPP Ether do Google v Čechách, čo si myslíš, že 5 najčastejších vecí, čo teraz hľadajú za tvojim menom? Ty kokso. Možno posledné video, vek, podľa mňa tam bude. Ty brďo, čo by mohli? Ja vôbec neviem. Poviem ti? No povedz. Prvé je, že merch. OK, merch. Kniha. Á, dosť logicky. Jasné. Shop. Aha. Rozchod. OK. A Instagram. OK. Tak už budem vedieť. No, takže tak. Keby sa vrátime do dňa 17.6.2012, napadne ťa nejaká spomienka? 17.6.2012? To je deň po mojich narodeninách. Čo sa vtedy asi tak mohlo diať? 17.6.2012. To ješ trošku indíciu malo iba? No, skús. Vyšlo vtedy video, čiže to video sa pravdepodobne nedialo v ten deň, lebo už to bolo postrihané na YouTube. Tým pádom to bolo asi pár dní pred. To bolo moje video, alebo video, kde som... Video, kde si bol. Kde som bol. Tak to bude nejaký Gogo, alebo Selassie, alebo niečo tak, nejaký slovenský youtuber. Aha. Je to presne rozhovor u Goga, kde si bol ako Dano Drevo. Aha, okej. Okay. A tam okay. Ešte ani Gogo nemal 100 000 odberateľov na YouTube. Áno. A mňa to iba zaujíma, že vlastne ešte... Čo to vtedy pre teba znamenalo a jak si vybavíš celý ten deň, že čo sa vtedy dialo konkrétne v ten deň, keď sa to točili? Ja si pamätám, že som mal 18 rokov, my sme to točili v deň mojich 18 narodenín a vtedy bol YouTube slovenský v absolútnych plienkach a myslím si, že Dano Drevo bola vtedy asi taká jedna z tých najväčších vecí na YouTube a do toho pomaličky sa začalo hovoriť o nejakom Gogovi, ja som ho začal registrovať, robil celkom v pohode veci, išiel si opäť svojou cestou, no a občas sme si niečo napísali, ja si pamätám, že dokonca som mu v niečom ešte aj radil Gogovi, niečo s YouTube-ovým kanálom a tak ďalej, no a potom z ničoho nič mi napísal, či neprídem na rozhovor. Tak ja som si povedal, že OK, bol som akurát vtedy v Bratislave, lebo ja som študoval v Brne už v tej dobe, ale bol som, vlastne neštudoval som v Brne, takže som bol v Bratislave, takže som si povedal, že OK, stretnem sa s ním, však to bude len rozhovor. Prišiel som, natočil sa rozhovor v tej jeho ikonickej miestnosti oranžovej a the rest is history. OK, ty si tam vtedy zmieňoval, že po epizóde Dano Drevo tajomná komnata ti napísalo mladé dievče, že ak nevyjde ďalší čas, tak sa podreže. Áno, jak áno. To dopadlo? To ja neviem, dúfam, že je tu stále s nami. A diali sa ti takéto veci potom spätne, že treba z niekto sa ti takto ako úvodzovka, ako citovo ťa nejak? Keď skončila tajomná komnata, tak veľa ľudí mi písalo, že to bol... A samozrejme s nadsázkou, že to bol zmysel ich života. Musíme spraviť ďalší film. A musím povedať, že
Dobre, že to robili, lebo ma to presvedčilo, aby som spravil ďalší film. Dano Drevo a Turnaj Mäkkyho Žbírku. Mhm. OK, čiže raz, keď prestaneš s cestovateľskými vlogmi, tak keď ti niekto napíše, že sa podrože, tak znovu začneš? Ja si myslím, že ak by som niekedy skončil z nejakého dôvodu a videl by som extrémnu palbu zo všetkých strán, že fakt nás to bavilo, Peťo. We need you. Neviem, či we need you, ale že ak by mi prišlo fakt, ak by bola palba, tak by som začal uvažovať nad tým, že sakra, že to bolo fakt veľa ľudí a možno, že budem pokračovať. Ťažko povedať. OK. Keď vravíš, že ten Instagram není úplne autentický podľa teba, tak čo si myslíš v rámci YouTube? Vzhľadom na to, že keď sme sa bavili o tom dni, keď si bol u Goga, tak kvalita tých videí všetkého tohto bolo ešte niekde úplne inde, než to je teraz. A aj tí youtuberi to ešte nerobili pre peniaze. Áno. Teraz tá hyperkorektnosť, obmedzovanie jokov. Áno. Je YouTube stále autentický, alebo už je na tom nejak tak, jak Instagram? Podstate, o mnoho menej podľa mňa ako v prvopočiatku, pretože ja keď som začínal s YouTubeom, tak neboli tam takmer žiadne reštrikcie. Vtedy ani veľa firiem nedávalo reklamy na YouTube, s tým sa nedalo až tak zarábať. Problém nastal, keď čoraz viac ľudí začalo pozerať YouTube a zákonite prišlo hrozne veľa firiem na YouTube a začali platiť za reklamy. No a stala sa taká vec asi pred 4 alebo 5 rokmi, ktorá odštartovala tú vlnu tej politickej korektnosti na YouTube, keď PewDiePie spravil komediálne video, kde si robil srandu z, neviem, či to môžem povedať, lebo vám to demonetizujú teraz, z určitého pána, ktorý zomrel v 1945, asi všetci vieme, nechcem, aby vám demonetizovali video. A on si robil srandu, bola to satirická sranda a pred tým videom, samozrejme, vtedy už bolo veľa firiem na YouTube a pred týmto videom, kde si PewDiePie robí z tohto pána srandu, bola to čistokrvná satíra, podotýkam, sa zrazu objavila reklama na Pepsi-Colu. No a všetci títo politicky korektní ľudia začali screenshotovať tieto veci. A vtedy už bol samozrejme vek sociálnych médií a na Twitteri sa spustila extrémna lavína, že Pepsi-Cola je rasistická a neviem čo, podporuje takéto hnusné veci. A na základe tohto sa zrazu začali videá húfne demonetizovať na YouTube. No a YouTube to vyriešil tak, že prišiel s množstvom pravidiel a teraz nemôžeš si robiť úplne to, čo chceš na YouTube. Respektíve môžeš, ale nemáš z toho peniaze. Demonetizujú ti to. Takže toto bol ten prvý moment. Volá sa to, že adpokalips. Nie apokalips, ale adpokalipsa. Odštartoval to PewDiePie a myslím si, že od toho momentu YouTube prestal byť až tak autentický. Pretože nemôžeš byť až tak vulgárny, povedzme. Nemôžeš povedať nejaký názor, ktorý je nepopulárny. Takže určite nie je tak autentický ako kedysi. Opäť sa to je, YouTube sa pomaly mení až na televíziu. Televízia nie je vôbec autentická. Možno reality shows, hej, ale tam tiež strihať môže nastrihať tak, jak chce, aby to bolo dramatické. Občas je to nastageované. A to bolo super na tom YouTube v 2012, 13. Tam boli ľudia, z ktorých sršela autenticita, ktorí to robili z lásky, ktorí mali čo povedať. Akurát ja si myslím, že to není čisto iba o YouTube, ale že vo svete to vidíš mimo YouTube, že tieto veci sa dejú. Média. Myslíš, že sa to zlepší niekedy, že sa to zlomí, alebo to... Neviem, teraz vyšiel ten film s Leonardom DiCapriom. Ja som to nevidel ešte, tento týždeň to mám naplánované, ale čo som čítal, tak je to práve o tom, neviem, či ste to videli. Ja som čítal tiež iba popis zatiaľ. Áno, ale neviem, možno poviem blbosť, ale mám pocit, že je to o tom, že ľudí už prestáva zaujímať úplne pravda a viac ich zaujíma to, ako niečo vyzerá, ako je to podané, či je to dramatické a tak ďalej. Ja to vidím na YouTube. Ja ako náhle som začal robiť náhľadovky, ktoré boli viac dramatické, bum. Ja keď tam robím ksichty a neviem čo. Lebo jak som dal tú svoju priateľku, jak bola akože nahá. No samozrejme, tak, samozrejme. To je demonetizované mimochodom. Okay, no. Áno. Tam je v tom popise niečo také, že sa rúti nejaká kométa na ľudstvo a že oni sa namiesto toho, aby sa pozreli ako na nebo, tak sa zaujímajú o iné veci áno. Také niečo by to malo byť. Áno, lebo to není podané takým tým sexy štýlom. Mm-hmm. Takže si myslíš, že čo sa musí stať, aby sa to napríklad zmenilo? Alebo je nejaká šanca, alebo jak to je? Treba z iných svetov, ja neviem, cestuješ? Ťažko povedať, pretože niečo, čo je podávané týmto sexy štýlom, vždy bude viac pozerané, čítané. Nejakým spôsobom. Ja neviem, ja fakt neviem.
Bo vieš, médiá hovoria, často to tak prezentujú u nás, že my sme tí, čo neposlúchame a že tie krajiny posluchajú tie tak, ale keď sa bavíš s človekom, ktorý tam reálne žije, tak ti povie, že to je úplne také isté, jak tu u nás napríklad, vieš. Že či to nerobia potom iba akoby tie médiá a že treba, keď to, ty cestuješ niekde, že jak to vidíš tie rozdiely. Aha, vieš? Toto. No tak napríklad ja som si myslel, že Afrika, že tam ma hneď zabijú. Keď som išiel do Ománu, ešte keď nebol vôbec turistický, tak som si myslel, že to je islamský štát, tam ma podrežú, neviem čo. A tam boli najlepší ľudia proste. Ja som zistil, že proste u nás je podľa mňa v mnohých médiách, hlavne v západných médiách v Amerike, napríklad islam je prezentovaný ako niečo hrozné, že ťa proste podrežú, ale tam, keď som bol 2,5 mesiaca v Ománe, tak som zistil, že vlastne je to úplne mierumilovné, skvelé náboženstvo, len pár bláznov si to zle interpretuje a že tí ľudia sú úžasní, tam nikto mi tak nepomáhal ako moslimovia. Afrika to isté, tiež som si myslel, že tam má unesú, zarežú, neviem čo, budú chcieť výkupné a ja som sa tam stretol s najlepšími ľuďmi. Takže v tomto asi, na tom niečo asi bude, že tie médiá vedia nejak tak možno podprahovo veľmi vplývať na tú myseľ toho čitateľa alebo diváka. A ja si myslím, že asi ľudia by mali viac možno čítať nejaké reportážne knihy alebo dokumenty, ktoré sú nezávislé. Lebo viete, hovorím jak Fico, viete, pán redaktor. Pán redaktor, presne to je. Lebo v dnešnej dobe tie veľké médiá sú vždy vlastnené niečím väčším. A tam je možno záujem toho niečoho väčšieho. Je to ťažké. Podľa mňa ľudia by sa mali viac vzdelávať nejakým spôsobom. Kriticky myslieť. To je možno problém školstva, to je na dlhú diskusiu. Potom tu mám ďalšiu rubriku, to takzvané, že Peter v číslech. Takže to si už vlastne povedal na začiatku rozhovoru, že koľko ľudí sa v priemere díva na tvoje Instagramové stories. Si vraval nejakých 60-70 tisíc? Tak asi. OK. Prvá letenka, ktorú si si kúpil, kam a za koľko? Za svoje vlastné peniaze? A to bude Oman. Neviem, koľko stála. Nebola drahá, pretože v tom momente som chodil s dcérou človeka, ktorý vlastnil cestovnú kanceláriu a vedel mi nájsť lacnú letenku. Neviem, koľko stál, možno 400 eur spiatočná do Ománu. Dávno, dávno. Okay. To bolo docela praktické, taká priateľka, že? Bolo. Okay. Najzbytočnejšie vyhodené prachy počas cestovania? Ja počas cestovania. V živote by som 100% povedal klávesy. To neviem, prečo som si kupoval. Počas cestovania, ja chodím akože veľmi low-costovo. Práve že. Veľmi low-costovo. Asi sa môžeme vrátiť do Kolumbie a Narcos. OK. Najväčšia výplata čisto z YouTube money. Za mesiac. Jeden. Asi to budú nejaké vianočné mesiace, predpokladám. No, musím povedať aj číslo. Je to na tebe, ne? Je to na tebe, ak sa k tomu postavíš. To bolo minulý či predminulý rok. Viem, že mi strašne vybuchli v novembri v Black Friday weeku dve videá z afrických vlogov. To boli, že milióny pozretí. Milióny pozretí. To sa odtedy neopakovalo. Neviem, či to bolo nie tento november, ale ten predchádzajúci. To bolo veľa. To bolo veľa. No milióny pozretí, proste Amerika, Austrália, Západná. Boli to desiatky tisíc dolárov? Desiatky nie, ale bolo to dosť. Dobre. Koľko peňazí ide konkrétne tebe z jednej predanej knihy? Keď to očistíš od všetkých nákladov? Ja neviem, či toto vôbec môžem hovoriť. To si myslím, že nemôžem hovoriť. Tam je zazmluvnené s vydavateľstvom, že o tomto nemôžem hovoriť. OK, dobre. Každopádne asi vieš, aké téme sa budeme teraz uberať a prvá otázka znie, aký je najväčší rozdiel medzi západnou a východnou Európou? Medzi západnou a východnou Európou politická korektnosť. Na západe sú o mnoho viac korektnejší ľudia, tam si nemôžete úplne dovoliť povedať to, čo chcete, lebo vás začnú pranierovať. Rozvinutosť, my sme samozrejme menej rozvinutí ako západná Európa.
Ja si myslím, že Praha je úplne to najlepšie z obidvoch svetov, preto tu tak strašne asi tak, no. rád žijem. Toto je asi ten hlavný rozdiel. To je to, čo ma baví aj na Prahe. Že tá politická korektnosť totálna sem ešte nedorazila, ale zároveň je to lacné. Určite je to už lacné. Už je to metropola vlastne. Áno. A môžete sa tu kľudne povracať na Národní tríde a ľudia vám budú aplaudovať, ale keby ste to spravili na Champs-Élysées, tak už ste v putách. Teraz nehovoríš o sebe, si myslím, že? O kamarátovi. Jasné. Povedz mi emóciu, keď stojíš na recepcii v Moldavsku a hovoríš, tam na posteli bolo semeno. Takto mi bylo srdce. Hovoríme o videu, ktoré som... Asi najúspešnejšom v tej sérii, viac menej, nie? Nie. Nie? Na slovenskom kanáli možno, ale ja mám dva kanály. Uh-huh. A ten druhý nevidia Čechoslováci, takže na tom kanáli to nie je najúspešnejšie video. Ale za mňa určite z tejto poslednej tretej série najlepšie. Tak si to prezentovala, no. No, to bolo hrot. To sme boli v jednom z najhorších hotelov v Moldavsku, ktorý pravdepodobne slúžil aj ako bordel a našli sme tam strašne veľa semena a švábov a niečo hrozné to bolo. A my vždy konfrontujeme recepčnú alebo majiteľa na záver toho videa s faktom, že čo si myslí o tom, že váš hotel alebo reštaurácia alebo kaviareň je hodnotená ako jedna z najhorších, ak nie najhoršia v krajine. A do toho hovoríme aj tie fakty, čo sa stalo. No a teraz sme to povedali, že vy ste jedni z najhorších v Moldavsku a všade bolo semeno. A toto sme hovorili na periférii hlavného mesta o 11. večer. A nebolo nám všetko jedno, pretože tam na tej recepcii sa pohybovali veľmi zvláštne individuá, takí tí Moldavci veľkí, tuční. Takí pasáci? Zreťazmi. Áno, ja si myslím, že to boli pasáci. A trošku sme sa obávali, že ak by si, našťastie si nevšimla kameru, pani, ale ak by si všimla kameru a zistila, že toto celé je na kamere, celý tento náš deň v tomto krásnom zariadení, tak by to mohla povedať pasákovi a tým, že sme boli na periférii, v noci, v tme, tak by sa to mohlo vyvinúť aj inak. To ma práve zaujímalo, že pretože ty zverejňuješ tie videá asi predpokladám bez súhlasu tých ľudí. Niekedy, väčšinou so súhlasom. Ano? Väčšinou so súhlasom. Tu sme to nejak nepovažovali za potrebné sa spýtať. Že a tu je kamera, celý deň sme točili, mohli by sme to uverejniť? Ale väčšinou sa spýtame, preto aj mnohokrát v tých videách tí recepční sú vycenzurovaní, lebo povedia, že nechcú, aby to bolo na videu, tak my ich vycenzurujeme. Za to sa pýtam, pretože tu nebola dobrá, akože, bola to dobrá recenzia na zlý hotel, pani bola bez respirátoru, pritom vy ste tam respirátor mali, tak to je tiež otázka, či si ho mali iba kvôli videu? Nie, vždy alebo... nosíme, my vždy nosíme respirátor. Až vlastne, aká tam je situácia aj s týmto, a že vlastne pani tam je celú dobu vidieť a není to úplne úctihodné, vzhľadom na to, čo všetko sa tam udialo, takže to... jak toto riešite, vieš? To je pravda, na druhej strane sa tam stali také veci, že som si povedal, že ju tam aj tak dám, pretože ona bola okrem toho, že pracovala v takom hoteli, čo je už ich vec, to je už ich vec, že nech je to hotel, kde je semeno a chodia tam prostitútky. A na druhej strane, ona dlhodobo, jak sa to povie po slovensky, skemuje. No, ojebáva. Ojebáva. Ona dlhodobo ojebáva. Tak sme si povedali, že ju tam dáme, keď je to ojebávačka. Jasné. Ak by nám napísala, že má s tým problém, tak ju v tom momente vycenzurujeme. Už sa nám párkrát stalo, asi dva alebo trikrát, ale to nebolo počas tejto série, ale počas, keď sme točili po Slovensku travel vlogy, že nám napísali ľudia, lebo nedokážeme vycenzurovať každú tvár v každej sekunde, v každom zábere. Stalo sa nám, že nám napísali, že videl som sa tam na nejakej scéne 3 sekundy, dajte ma preč. No, tak postprodukčne to vyblurujeme, dá sa to spraviť v YouTube štúdiu. A je to vycenzurované. OK. Prečo si myslíš, že takéto hotely vôbec vlastne fungujú? Že majú stále zákazníkov? Tak tento konkrétne, pretože je aj bordel. Myslíš si, že je? Lebo pani myslím sa tvrdila, že... Ja si myslím, že je. To všetko nasvedčuje tomu. Ja si to myslím, možno, že nie, ale pýtaš sa, čo si ja myslím. Tak ona ti tvrdila, že tam nie sú žiadne ženy, že si nevidel žiadne ženy. Môj osobný... No nevidel som tam ženy, lebo bola pandémia a možno, že sme tam neboli do 3. rána. To sme chceli. Chceli sme tam strašne byť do 3. rána. To ma mrzelo, že ste odišli vlastne. Ja si spätne hovorím, že mali sme. A mali sme ešte spraviť takú vec, toto ma najviac mrzí. Mali sme sa stále hrať na hosti a prísť tam inkognito, že... Nedala by sa nejaká prostitútka na hodinku, dve. To sme mali spraviť a hrozne ma to mrzí.
aká bola otázka? Prečo si myslíš, že takéto hotely vôbec majú zákazníkov? Ja si myslím, že tento konkrétne, pretože je aj bordel, ale zlé hotely podľa mňa majú zákazníkov, pretože sú lacné. Že sú veľmi lacné. Tam vám nepríde človek, ktorý zarába normálne peniaze. A na ďalšia vec, tento hotel, v ktorom sme boli, bol až štvrtá voľba v Moldavsku. My sme predtým chceli ísť do troch hotelov, ktorí mali ešte nižšie hodnotenie, ale všetky tri sú skrachované. Čiže síce fungujú takéto hotely, ale asi nie na dlho. To je možno len otázka času, ak nie sú extrémne lacné, že kedy skrachujú. Ja som si tak občas pri tých videách hovoril, že toto je určite nastageované, toto je určite nastageované. Že mi to prišlo vlastne tak bizarné, že to môže byť skutočné nejaké tie veci. Jak ste vyšli napríklad na balkón a bolo tam niečo ohorené. Nič si tam nikdy nestageoval? Nikdy nič. A práve preto podľa mňa nie vždy ten hotel je zlý. Ja si myslím, že väčšinu času ten hotel je celkom v pohode. Čo robí možno až ten content z dlhodobého hľadiska až nudným, pretože veľa tých hotelov sú úplne v pohode. My vnadíme toho diváka tými hroznými recenziami a my si myslíme, že ideme do niečoho hrozného, ale nakoniec to nie je až také hrozné. A my vlastne pri tej záverečnej konfrontácii povieme recepčnému, že váš hotel je podľa TripAdvisoru najhorší v krajine, ale my si to nemyslíme, ten hotel je v pohode. No a vtedy väčšinou príde vysvetlenie. A pred rokom sme hotel zrenovovali, zmenil sa management, bla. Preto novú sériu, ktorú budeme točiť, už tam ideme s trošku inou stratégiou, aby sme si naozaj dali záležať na tom, že každý ten hotel bude absolútne odporný. Uh-huh. A kde pôjdete napríklad? Kde to je nemôžeme také povedať. Nemôžeme povedať. Uh-huh. OK. Tešíš sa na takéto cesty, alebo máš také, že sa ti nechce niekedy? Ja si žijem svoj sen. Uh-huh. Ja robím to, čo absolútne milujem. Ja robím v podstate tri typy kontentov. Prvý je komediálne videa, také sarkastický stand-up, alebo jak by som to nazval, to som vždy chcel strašne robiť. To je francúzsky štýl komédie, youtuberi francúzsky to robili vždy, ja som to vždy chcel robiť po anglicky, čiže toto. Travel content, ja nejdem tam, kde by ma to nebavilo, aby opäť to bolo autentické, aby ma to bavilo, aby ten človek videl, že som tým fascinovaný tým daným miestom, alebo daným človekom, alebo festivalom, alebo čokoľvek točím. Čiže toto robím a ja som v tomto momente v pozícii, že ja si môžem vyberať, kam idem a čo natočím. Čo je absolútne privilégium a je to úžasné. No a tretia vec sú tieto najhoršie hotely, čo chodím s najlepším kamarátom v podstate, ktorý absolútne vie, ako chcem veci točiť, ako chcem veci strihať. Je to jednak sme ľudsky veľmi podobní a jednak sme aj pracovne veľmi podobní a do toho dávame taký ten boratovský štýl humoru, čo je pre mňa najlepšia komédia, ktorá kedy bola spravená. Ja milujem taký ten východoeurópsky humor, kde sa robí sranda z toho, že ľudia len chlascú a je to odporné všetko. Takže ja robím tento typ kontentu, tri veci a každá z nich ma extrémne baví. Nebolo to tak vždy, ja som dlhé roky živoril, nemal som z toho peniaze, ale teraz, jak sa to rozbehlo, tak ja úplne milujem každú sekundu tvorby. Ja to myslím tak, že vieš, väčšina ľudí dojde na izbu, zbadajú tam švába a povedia si, že meníme izbu. Vôbec. A ty taký, že yes, je dobrý kontent. Jasné, je to niečo iné. Ja milujem veci, ktoré sú iné, ktoré sú nejakým spôsobom extrémne. Mňa už strašne veľa vecí nebaví vo svete. Ja by som napríklad nešiel len tak do Paríža na Eiffelovku. Mňa to úplne nudí. Ja potrebujem už Kongo, potrebujem Turkmensko, potrebujem šialenosti. Takže ako náhle prídeme na izbu a je tam niečo, čo sa trošku vymyká z priemeru, tak pre mňa je to, že áno, niečo unikátne. Teraz tam taký krátky cestovateľský kvíz, taký ako nie úplne asi štandardný. Akú najdivnejšiu vec si videl v dome niekoho cudzieho, koho si navštívil počas cestovania? Teraz len tak veľmi rýchlo mi preblesklo, keď som bol v Malavi. Jeden svedok Jehovov nás pozval k sebe domov, čo bola len taká hlinená chatrč, kde spával na takej rohoži. A povedal, že tuto spávam, že to je úplne v pohode, že sa tu cítim dobre. A asi 50 cm od tej rohože bol takýto pavúk. S takými obrovskými nohami. To vyzeralo skoro jak krab veľký. A som sa ho spýtal teda, že to je
to je v pohode, ale to je nejaký miláčik. A on, že prosím, však to normálne tuto beha. To mi tak prvé teraz prišlo. Bojíš sa pavúkov? Nie. Nie. OK. Aké najhoršie meno si počul pri zoznamovaní s niekým z zahraničí? Opäť mi napadlo Malawi. Pretože v Malawi a celkom myslím aj, že Zimbabwe, Zambia, tam majú veľmi zvláštne mená. Uh-huh. Teraz dokonca neviem, či Zimbabwe nehrá na majstrovstvách Afriky vo futbale. Uh-huh. A videl som nejaký screenshot, že to čo sú za mená. Stretol som sa s človekom, ktorý sa volal Budget. Rozpočet. Okay. A to bolo v Malawi. To je vtipné. Aký najvtipnejší názov Wi-Fi si niekde videl? Fúha. FBI Surveillance Van. Ale to je z memečka. Aha, to je z memečka. A takto cestovanie si nespomíš nejaké buď heslo alebo názov Wi-Fi? Teraz konkrétne nie. My máme nabite check casting Wi-Fi, ale inak nie. Ale mával som, robili sme taký vtípek dlhú dobu, že keď niekto prišiel k nám a pýtal sa na heslo na Wi-Fi, tak sme mu povedali, že heslo je robím si z teba pizzu, uh-huh. Že všetko malím. Napísal to a že nejde. Velker, robím si z teba pizzu. Napísal Velker a nejde. Robím si z teba pizzu 1. Chápeš? Uh-huh, jasne, robím si z teba pizzu. Takže heslo bolo niečo úplne iné. Jasné. OK. Keby si sa zrazu 400 rokov dozadu objavil v Afrike, ako by si dokázal, že si z budúcnosti? No, kde v Afrike? Kde v Afrike? Tak daj, neviem, Kongo napríklad. V Kongu? V belgickom alebo vo francúzskom Kongu? No povedzme, že v belgickom Kongu pred 400 rokmi, ty brďo, ako by som dokázal v Kongu, ja som z budúcnosti. Tam by mi neverili. Tam vtedy boli podľa mňa všetko animisti, ktorí v živote nevideli Belocha. By to neverili upalili by ťa? Podľa mňa by mi neverili. Uh-huh. Neviem. Netuším. Debilná otázka. Že? Nie, tak akože zaujímavá otázka. Ak by si mi dal, že 5 minút, tak by som možno na niečo prišiel, ale teraz, ja neviem, by som skonštruoval nejaké koleso. Koleso? Ačka, to zase ideme do narkosa? Ja neviem. Neviem, fakt neviem. OK. Posledná otázka z cestovania, hej? Mm. Takže musel si byť niekde mimo Česka a Slovenska. Na akom najdivnejšom mieste si mal sex? No na najdivnejšom mieste, to bolo na Slovensku. Aha. Ale mimo Československa? Tak daj aj na Slovensku, keď to je zaujímavé, kľudne. To bolo v strede pola taká búda, kde sa suší kukurica. A okolo chodil traktor. Bol si šúpať kukuricu proste. Bol som šúpať kukuricu. Ale mimo Československa, tam neviem, to akože... To ak si myslíš, že... nejak šúkam na Kilimandžare alebo niekde v pralesoch, tak to tu nie je ten správny človek. Máš pocit v takých tých záťažových situáciách typu Kilimandžaro, mm-hmm. že vtedy je ten moment, kedy ty skutočne žiješ? Určite. Určite a hlavne po takýchto situáciách si človek uvedomí, že všetko je možné. Všetko je možné. O mnoho ľahšie zvláda stres. Proste keď sa niečo stane tuto v Česku, v Prahe, mne v živote, tak si poviem, že už som mal maláriu, skoro som zomrel na Kilimandžare, tam som bol za 24 hodín v skoro 6000-ke. Dali sme to, všetko je možné, tak čo ma tuto má štvať, že ja neviem, sa pokazila myčka. Strašne ma to ukludnilo tieto, ja som bol celkom cholerik a teraz som viac, podľa mňa inklinujem k takému flegmatizmu, vďaka týmto veciam, čo sa mi stali. To ma práve zaujímalo, jak si spomínal tú maláriu, že čo presne, keď máš opísať konkrétne, že čo ti beží v hlave, keď máš pocit, že umieráš a zároveň, či sa bojíš smrti ešte. No, hovorí sa, že keď človek umiera, tak sa mu celý život premietne pred očami. A ja keď som mal malarický šok, ja som nevedel, čo sa so mnou deje. Ja som nevedel, že mám maláriu, že to je malarický šok, ale jednoducho v Togu, v malom meste v Togu, odpornej drevenej nemocnici som dostal malarický šok. Predo mnou, tam nebol žiaden personál, to bolo hrozné, že tam neboli sestričky, neboli tam doktori. A zrazu malarický šok znamená, že vám prasknú červené krvinky, lebo sú napadnuté malarickým vírusom.
a praskli mi krvinky a dostávaš paralýzu celého tela, svalovej sústavy. Čiže ja som sa zrazu nemohol hýbať. Spadol som na zem a nemohol som sa nadýchnuť. To bolo na tom najhoršie. Hýbať, kašľať na to, tak nebudem sa hýbať. Ale ja som nemohol dýchať. To bolo na tom najhoršie, že som sa nemohol nadýchnuť. A ja som si myslel, no tak to je proste koniec. Proste neviem dýchať, tak tu zomrem za 3 minúty. Nebude okysličený mozog, koniec. No a samozrejme celý život. Proste vládny špeciál s urnou z Toga do Bratislavy alebo kam. Úplne, že katastrofa. To bol tak strašne náročný psychický moment, že mne vtedy začalo vitiligo, čo je, neviem, či vieš, čo je vitiligo. Počkaj, tomu sa ešte dostaneme. OK. Prepáč, že ti do toho skáčem. Jasné. Bojíš sa smrti ešte? Tak zase nie som nejaký túto dobrodruh, ktorý od rána do večera žije v džungli a bije sa tam s anakondami. To je taká otázka, kto sa nebojí smrti. Ak by som tu mal, ak by som, ja neviem, nejak strašne ochorel teraz a niekto by mi povedal, že zomriem za rok, tak samozrejme, že by som sa bál. Ale keby ti niekto povedal, že ideš do nejakej destinácie, kde sú, neviem, nejaké nebezpečné pavúky, hady alebo niečo. To už by som sa bál menej, lebo som si to zažil a videl som, že to nikdy nie je také hrozné, ak sa hovorí. A mám ešte vo svojom bucket liste pár destinácií, ktoré sú o mnoho horšie ako všetko, kde som bol dokopy. Cítiš sa ty viac, vzhľadom na to, že nejsi úplne ten typický youtuber, hej, jak to bolo kedy? Mal si niekedy pocit, že si ako niekto viac z tej scény? Nech si každý robí, čo chce. Možno v prvopočiatku, keď som bol ešte také decko mentálne, že mal som povedzme, keď začínali slovenskí youtuberi, tak všetci robili let's play. A vtedy som mal taký pocit, že ja tu robím niečo takéto, že aj do toho dávam nejaký scenár možno a takto, a oni si robia len blbé let's play, ale už som taký, že už tam úplne uprdol, nech si robí každý, čo chce. Je to zlé, zbytočne sa comparing. Porovnávaš, áno. A zaujímaš sa o psychosomatiku? Nie. Vôbec. A vieš, čo to je? Nie. Psychosomatika to je ako, keby to poviem tak laicky, tak to, čo sa ti deje fyzicky, tak to má nejaký akože psychický ako základ. Je to všetko navzájom prepojené, všetky tie orgány a takto. A tým pádom, keď sa o to nezaujímaš, asi nevieš, čo zo psychosomatického hľadiska znamená vitiligo. Autoimmunná choroba, ktorú spúšťa nejaká stresová situácia. OK. Dobre som to povedal. Z toho psychosomatického hľadiska tam je to viac tak napísané, ešte tak okay. Duchovnejšie. Tak iba ti prečítam, hej. V živote ti chýba barva, vyznamenaní, hľadáš nejaký zvláštny jev. A vitiligo je vždy špatný náhľad na život ako takový. Je to o istém stupni povýšení, snažiť sa odlišiť od ostatných, ukázať, že som iný, lepší, čistejší, bielejší. Toto je vitiligo? Podľa takého psychosomatického výkladu. Za to som sa ťa aj pýtal, či si sa niekedy cítil ako viac? Akože asi pred 10 rokmi, keď som začínal s YouTubeom, tak vtedy možno, keď robili všetci let's play. Mne to aj povedalo pár kolegov vtedy, že to sa mňa tak trošku sršalo, ale teraz úplne... Ale to je zvláštne, lebo vitiligo mi začalo práve po malárii, lebo to bol taký veľký psychický šok. Hovorí sa v teórii, že vitiligo spúšťa, keď máš nejakú veľmi zlú psychickú skúsenosť, napríklad keď ti niekto zomrie, alebo máš nejakú veľmi veľkú stresovú situáciu. No a mne práve po malárii sa tu objavil taký malý fliačik, ktorý sa takto zväčšoval, toto sa to zväčšovalo, všade sa to zväčšovalo. Takže očividne viem, že pretože som povýšenecký, mám vitiligo. Tak ako to sú moc nejaké veci, čo sú ako zakorenené. To je za žena.sme.sk. Ale každopádne ako stres určite spúšťa ako určite. Väčšinu tých vecí. A ja to aj vidím na sebe, že ja som si vitiligo vyliečil v podstate na takých 80%. Ja som tu mal obrovské flaky, aj okolo očí som mal flaky, aj tu som mal dva flaky. A začal som robiť metódu Wima Hofa a začal som si to ešte aj nahrievať takou špeciálnou lampou a nechcem povedať, že som zmenil životný štýl, ale ešte viac som išiel do takého zdravého životného štýlu a začalo sa to repigmentovať. A tento rok posledný som mal veľmi veľké stresy, hlavne kvôli knihe, mal som strašne veľa roboty a ulala, mám zrazu túto nový flak. Takže asi to bude pre mňa skôr tým stresom ako povýšeneckosťou. Okay. Porozmýšľam nad tým. Ale že toto je spúšťač vitiliga?
No proste nosíš v sebe nejaké veci, rôzne zakorenené dlhodobo, že presne stačí len na začiatku YouTube kariéry, že si chcel byť strašne iný, odlišný, na tom kontente je to vidieť, oproti ostatným youtuberom. A jak ja hovorím, že teba nebavia tie bežné veci, že ty nechceš ísť do Paríža, že to máš tak v sebe hlboko, že keď príde nejaká veľká stresová situácia a má sa ti v živote prejaviť niečo, čo v sebe dusíš, tak sa ti to prejaví nejakým tým spôsobom, ktorý je tebe najbližší. Takže za to v stresovej situácii, ako bola malária, ti vybehlo práve vitiligo, vieš. Niekto by mohol chytiť niečo úplne iné, vieš. A toto sa dá riešiť? Určite, určite. Keď si študuješ psychosomatiku a všetky tie veci, tak to máš presne, že príčiny a riešenia. A tým pádom sa vlastne uzdravuješ. A za to si myslím, že k tebe je to aj blízke, lebo už keď si sa dokázal uzdraviť čiastočne Wim Hofom a dýchaním, tak verím tomu, že aj ostatnými vecami zapracuješ. Jasné, je to stráv, je to menej stresu, ale zároveň je to aj ako nastavenie mysle, ktoré musí zmeniť. Okay. Skús jedno meno, koho na Instagrame najradšej sleduješ a prečo? Na Instagrame koho najradšej sledujem? Gary V. Gary Vaynerchuk. Robí strašne veľa kontentu, vždy keď som na Instagrame mi tam vyskočí a je to veľmi motivujúce. A aj náučné, ale hlavne motivujúce a trošku tak občas aj otvorí oči, že či robím niečo dobré alebo nie. Jedna najdementnejšia spolupráca, ktorú si musel odmietnúť. Je aj najdementnejšia, ktorú som musel, mohol odmietnúť, respektive som odmietol. Tak. Neviem, ja keď už z e-mailu cítim, že je to dementné trošku, tak rovno odmietnem bez toho, aby mi ten dotyčný napísal, že čo odo mňa chce, alebo tá firma. Čo také dementné som odmietol? Odmietol som jednu, kde vlastne, nemím, že dementná, ale bolo to také zvláštne celé, že som sa stretol už s tou agentúrou, ktorá mala nejakého klienta. A malo to byť prvé stretnutie. Ja som nič nevedel ešte o tej spolupráci a prišli za mnou s tým, že už mali hotové banery, slogany, mňa na baneroch, presne, že kam pôjdem, čo spravím. A ja som povedal, že to ale vôbec nie som ja. A oni, že no, ale my to už máme pripravené. A že, tak bohužiaľ. OK. Ako otázku ti ľudia najčastejšie pokladajú? Kedy bude nové video? Aký som vysoký? Aký si vysoký? 176 cm. Okay. No, aký som vysoký, kedy bude nové video? Jeden najhorší komentár. Si spomeneš? Jeden vo mne veľmi rezonuje. Ano? Veľmi. Dodnes. Fakt? Dodnes. Ostatné, že neviem, ale jeden veľmi rezonuje. A je to trošku taká dlhšia story, neviem, či môžem povedať. Ak máš čas, my máme. Len či aj diváci majú. Tak sa to postriha. Bol som v New Yorku a chcel som tam natočiť video s Caseym Neistatom. Jasné. A asi nevieš celú tú backstory ohľadom tohto. Ja som... Asi docela viem, že si o tom čakal a všetko áno, toto videl som to. Asi 4 rokmi. Zachytil som to. A ja som prišiel do New Yorku a veľmi som tam chcel natočiť to video. Ten scenár bol hotový. Ja som do toho dal, že všetko. Ty si už predtým ako parodoval v podstate. Áno. Že... A teraz on aj mňa nevedel, že som v New Yorku. A tie prvé dni boli veľmi naplnené žiaľom, pretože ja som ho čakal a on neprichádzal. Som písal, neodpisoval. Ja som to aj nejak dával na Instagram a tak ďalej, že čakám na Caseyho, blablabla. A na základe tohto sa k môjmu prvému videu o Casey Neistatovi dostal nejaký človek, ktorý napísal úplne dlhú stať o tom, že v živote nenatočím video s Caseym, nikdy sa mi to nepodarí, že proste už 3 roky robím videá po anglicky a nemám žiadne pozretia, že asi by som si mal uvedomiť, že to nemá budúcnosť a nikto v živote zo zahraničia ma nikdy nebude sledovať. Tak akože get a grip. A to bolo v tých momentoch, čo Casey mi neodpisoval. Čiže ja som sa v tom momente úplne cítil ako najväčšia nula a začal som veľmi pochybovať. A ďalší deň už sa Casey objavila, natočili sme video. To je brutálno. OK. Čo bude ľuďom na svete chýbať za 100 rokov? Na čom? Na svete. Na svete chýbať o 100 rokov? Príroda možno. OK. Najhoršia krajina na svete? Najhoršie miesto, môžem povedať, nie krajinu, lebo krajina není podľa mňa úplne zlá.
ale Kalifornia. Dôvod? Prvá kniha. Je o tom 7 kapitol. OK, OK. Aký bol tvoj najhorší zážitok na záchode? Ojojojojoj, v Togu, keď som mal maláriu, lebo ja som mal popri malárii aj zápal čriev. A bol som na izbe, kde nebola toaleta. Vždy som musel na toaletu ísť cez taký dvor, asi, ja neviem, 50 metrov alebo 100 metrov. A tam bola taká rozhejgana toaleta africká, hrozná. A ja, ako som mal strašne veľa veci v sebe zle posraných, tak mi stále kvapkal do žily nejaký roztok. Neustále, 4 dní v kuse som mal vedľa postele taký ten stojan a menili mi tam roztok. Čiže ja som normálne spal nejakú druhú noc a bol strašný lejak a vydrbalo elektrinu. Nebola elektrina nikde, čiže bola totálna tma. A ja, ak som mal ten zápal čriev, tak asi ste to možno niekedy mali, že niekedy, keď máte črevné problémy, tak je to také, že príde to na vás a vy musíte do minúty srať. Inak bude pohroma. Asi je rýchlejšie než do minúty. No áno. A ja som vstal o nejakej, môže byť 2-3 hodiny nad ránom. Strašný lejak, strašný lejak. Obdobie dažďov v západnej Afrike. Pokolená vody na dvore. A ja som vstal a že musím sa ísť vysrať. Tak som zobral ten stojan a zrazu... Že svetlo, kurva, není svetlo. Čo budem teraz robiť? Tak som vyšiel do toho lejaku, tam proste šialená apokalypsa, hurikán. A išiel som s tým stojanom, krôčik po krôčiku, takým reským krôčikom, inak by som sa posral v momente, čo som mohol, lebo všade okolo mňa bola voda. Ja som sa mohol vysrať do vody, ale povedal som si, že budem hygienický. A išiel som proste krôčik po krôčiku, prišiel som tam, otvoril som tie rozejgané dvere, rozkopol som, sadol som si tam, jak som sedel, tak takto bola voda. Takto bola voda. Tuto ten stojan, ten roztok nejak plával vedľa mňa, ani som nevedel, čo to do mňa kvápe. Vysral som sa strašne, strašná apokalypsa, extrém. A následne som zistil, že jednak záchod nesplachuje a jednak tam nie je toaletný papier. Myslím, že to je asi najhorší zážitok na toalete. OK, dobre. Po tejto historke sa ťa opýtam, kam by si zobral dievča na rande? Dievča na rande? Také, o ktoré mám eminentný, veľmi veľký záujem? Alebo také, čo chceš len pretiahnuť, alebo čo je druhá možnosť? Dobre, nič som sa nespýtal. Akože, aby mala veľmi pekný zážitok? Tak to by som išiel na nejaké miesto, kde by sme museli byť sami, určite. Čiže žiaden klub, alebo bar, alebo reštika, nie, lebo tam sú ľudia. Kde by sme boli sami a kde by bol nejaký krásny výhľad, kde by som mohol dať deku a mohli by sme byť sami. Myslíš, že po tejto historke sa dostane? Uvidíme. Možno, že sú nejaké fekalistky. Dosť nebezpečný rozhovor toto už. Ja som tak veľa vecí povedal, čo som... Ty kokso. Zopakoval by si radšej, keby ešte raz môžeš, stretnutie s Caseym alebo s Wim Hofom? Aha. Čo bolo silnejšie pre teba? Ty brďo, dobrá otázka. Ak by som si musel vybrať... Asi s Caseym. Aha. Asi by som s Caseym sa radšej stretol. Lebo Casey mal na môj život o mnoho väčší impact ako Wim Hof. Caseyho som pozerával, že dlhé roky. A doteraz sledujem jeho Twitter. On je stále taký istý, on má stále tie isté názory. Strašne ma to ovplyvnilo, čo sa týka tvorby, ale aj života. Mne sa zdá, že Casey je možno niečo, čo možno chcem byť trošku. Že je proste real. A všetko, čo robí, mi hrozne imponuje. Samozrejme, Wim Hof, to je magická, mýtická postava. Tak bez neho by si nevyšiel Kilimanjaro. Áno, áno. Ale možno bez Caseyho by som... Netočil videa a nemal YouTube-ový kanál. OK. Aké najväčšie fake news si o sebe počul za celú dobu? Že sa idem do klietky mlátiť s Vláďom do Oktagonu. Doteraz mi to ľudia stále píšu a dokonca teraz som bol pred 2 týždňami v KFC, v drive-thru
A jak mi to dával týpek z KFC, tak povedal, že no a trénuješ už na Vláďu. A keby máme sa teda vyvarovať všetkých špekulácií, budeš niekedy v nejakom fajte? Ne, myslím si, že nie. Volali ťa? Neviem. A asi ani nie. Asi neprišla ponuka. Uh-huh. Dôvod, nemáš čas. To by som spustil taký rant tuto, kebyže mám sa vyjadriť. Ja neviem, mne to proste príde, že v dnešnej dobe sa už mláti každý s každým. Je to hrozný biznis a mám pocit, a to je len môj taký vnútorný pocit, že ja neviem, nejaký týpek, čo trénuje 15 rokov, nedostáva vôbec takú attention ako nejaký niekto iný. Ani také peniaze. A ľudia si radšej pozrú dvoch nejakých Nímadov, čo trénujú rok, lebo sú známi a jak sa takto budú byť. Ale niekto, kto má reálne ten skill a bolo by to aj lepšie pre oko diváka, tak ten by mal dostávať tú attention. Ale opäť sme tam, kde sme boli na začiatku. Média, je to viac sexy, je to tak ide hlavne o to, ľudia to obhajujú tým, že do toho športu tieto známe osobnosti prinesú viac peňazí a tým pádom aj tí ľudia, čo nemajú tú attention, tak si môžu prísť vlastne väčšiemu ako paycheckom, váš. OK, super. Ale napriek tomu by som tam nešiel. OK. Teraz sú tu posledné dve veci, ku ktorým potrebuješ telefón. OK. Ľudia nám do kamery ukazujú svoju aktuálnu lupu na Instagrame. Koho si naposledy hľadal, hej? A musím? Tak, ak neukážeš, ľudia si pomyslia svoje, ale nemusíš. Tak tam budú nejaké kraše, to je trapas. Počkaj, mám tam kraše? Nejaké z Československa? Môžem sa pozrieť a na základe toho povedať? Jasné. A ukazuje vám to každý? Asi jeden neukázal, alebo dvaja? Ty kokos, tak bude možno tretí. Na to, jak si real, tak by si to mal dať, veš? Inak nebudeš 100% real. Ty kokos, ale no. Je tu jeden kraš. Z Československa? Mhm, ty kokos, je tu jeden, no je tu jeden crush. akože ostatné sú kamošky, ale je tu jeden crush. A crush nevie o tom, že je crush? Nevie. Ty vole! Je to na tebe proste, rozhodni si to sám. No dobre, žijeme len raz. Kľudne seď, my to zazumujeme. No dobre, do riti. Už nikdy nebude môcť byť moja žena teraz. Čo ty vieš, možno trošku ako pomôže situácii. To sa tiež párkrát stalo. No dobre. Čiže ja to nevidím. Kto tam je? No to nemusíš čítať. To už máš tam. Nikto nevie, že kto je ten crush teraz. Počkaj teraz. To nikto nevie, kto je ten crush. Počkaj, teraz otoci telefón. Aha, to Instagramy hovorí, že nerob to. Znamenie, vieš. Chcel by som do kamery nejakú fotku, ktorá nikdy nebola zverejnená nikde na sociálnych sieťach. Uh-huh. Ideálne niečo ako samozrejme zaujímavé, niečo také bizárne. To možno bude problém, pretože mi ukradli mobil pred 3 týždňami a nemal som backup. OK. Ale odtedy mám možno nejaké fotky, pozrieme. A čo má tá fotka značiť? Tak vzhľadom na to, že ty nie si až tak aktívny. Sociálne, hej, na Instagrame. Takže niečo, čo si nevypublikoval. Tuto môžeme dať opitých, keď sme boli na Nový rok s kamarátmi. Ale rozmýšľam, či tam je niečo lepšie. Je to na tebe, že čo ti príde akože zaujímavé. A mám tu jednu fotku. Akože neviem, či je to zaujímavé. Ale neviem, či ste niekedy skúšali. Je to teraz taký trend, že tieto nové mobily, keď majú ten širokouhlý objektív, že dať sa úplne takto a odfotiť sa. A vzniká z toho strašný ksicht. Fakt? To neviem. A ja som sa takto odfotil, teda jedna kamoška ma takto odfotila a vyzerám tam úplne, ja keď niekto v Dúbravke vám zaklope a vy sa pozriete cez to kukátko a taký feťák sa snaží, nemáte trošku drobné niečo? Čau, ako sa máš niečo, že? Takže tú fotku môžem ukázať.
OK. Ale úplne, no. Petr Žalka, čo Dubravka. Ale Pentagon. Môžeme si vyberať v Bratislave. OK. Dobre. Dobre, dobre, super. Dobre. Ďakujem, že tak. Nikdy hen tá slečna nebude mojou ženou. A to ešte keď si vypočuje historku o tom, jak ti trebalo srať, tak neviem, no. Tak ale to je normálne fyziologická potreba človeka. OK, Peťo, tak ďakujem moc za návštevu. Ďakujem aj ja veľmi pekne za pozvanie. Super. Super. Ďakujem pekne. Ďakujem, super. Díky moc, díky moc. Yeah.